Predstavte si moderné bývanie v úplnom kontakte s prírodou, no predsa stále v meste. Vilu, kde si sadnete na svoj bicykel a hneď si môžete začať vychutnávať tie najkrajšie cyklotrasy v čermeľských lesoch. Miesto, kde máte na dosah svoje obľúbené športy, oddych a relax. Predstavujem vám vilu Čermeľ, bývanie, ktoré si okamžite zamilujete. Je to projekt, ktorý sa skladá zo 17 bytov, vnútorného parkovania a vyznačuje sa tými najmodernejšími technológiami. Príďte sa presvedčiť sami. Zažite túto jedinečnú atmosféru a úžasné výhľady, ktoré robia toto miesto najkrajším bývaním v Košiciach.